Tak prišli sme sem z veľmi rozličných dôvodov. Jednak sme hľadali nejaké miesto pre deti, kde budú môcť slobodne behať. Priviedli ma sem rôzne cesty. Začalo sa teda už dávno, keď som mala známych alebo priateľov, ktorí sem chodili, čiže som už začala navštevovať tieto miesta. Moji rodičia neboli veľmi nadšení tým, že som prišla bývať sem. Pre nich to bol návrat do minulosti, mysleli si, že sme sa pomiatli. Ale myslím, že to časom príjmajú a že jedného dňa možno prídu a povedia si, že dobre sme to urobili. Náš bežný deň vyzerá dosť odlišne ako ostatných ľudí. Je to taká častá otázka, ktorú nám ľudia kladú, že ako vyzerá. A konkrétne moje bežné dni za posledné 2 týždne vyzerajú tak, že každý deň som odtiaľto musel niekde odísť. To, čo tu žijem, veľa času není vôbec život na vidieku. Vôbec není podľa toho, ako som si to predstavoval, lebo veľa ľudí nám hovorí, nám vyčíta, že čo sme teraz nespokojní, že veď sme vedeli, do čoho ideme. Že vôbec sme nevedeli, do čoho ideme. Ani oni, keď sa budú sťahovať na vidiek, vôbec nebudú vedieť, do čoho idú. Sice máme obidvaja aj s manželkou teraz živnosť, ale veľmi často nezarobím ani na odvody, takže taká hlavná suma, z ktorej žijeme, je vlastne za udržovanie prírodných a poloprírodných biotopov, za čo máme vlastne dotácie z Európskej únie. Ale vlastne táto hlavná čiastka je okolo 120 000 korún vlastne ročne. Manželka tá tu objavila také jej veľmi blízke prostredie, také, ja by som skôr povedal, šamanské. Vidím z dverí a čaká ma trebárs záhrada, ale na druhú stranu, keď to človek považuje za ten svoj za tú svoju voľnočasovú aktivitu, že to berie ako súčasť, že to nepovažuje za príťaž, tak to vôbec človek nemá pocit, že pracuje. Budeš rozprávať aj ty? Aj ty? No, Davidko, keď vyrastie, tak bude bývať možno niekde inde. A možno tu zostane, možno keď nájde tú hodnotu aj tu, že bude vidieť, že sme spokojní a bude v tom vidieť aj on spokojnosť, tak to môže zostať. V zime sa žije trocha inak ako v lete. Musím ísť von, robiť si triesky, doniesť si ich dovnútra, zakúriť si a prvé, čo robím, dávam teplú vodu si robiť na pec a chystám raňajky. Žijem z materskej dovolenky. A vlastne to je zatiaľ môj jediný taký príjem, ale vzhľadom na to, že tu sú veľmi nízke nároky na život, tak nám to vystačí.
Dá sa to vykryť, ale samozrejme, chvala Bohu, teda priateľ je zamestnaný na plný úväzok, využil tie možnosti, ktoré nám táto doba ponúka, že môže sa vlastne pripojiť na internet a pracovať odkiaľkoľvek. Proste nemusí byť v meste, nemusí byť v práci v kancelárii, sedí doma, má svoju pracovňu a tam sedí a pracuje 8 hodín denne. No a z tohto vlastne zatiaľ žijeme spoločne a odkladáme si peniaze, teda, aby sme si mohli postaviť svoj vlastný dom. Čo to tam je? No. Nie, to už nič nebude. Chodila som vlastne dozvolená do školy, ale v čase, keď som tú školu dokončila, tak vlastne som otehotnela. Prvé, čo ma napadlo, je, že prídem vlastne bývať na Zejžovu. Ani nie preto, že by som to považovala za nejaké nevyhnutné, alebo tak, ale bolo toto najlepšie, čo ma v tom okamihu napadlo, že môžem spraviť pre svoje dieťa. Mama, a tá mama. Tá mama. Tunak je tá výhoda tá, že je tu už nejaká tá sociálna sieť, kde už vlastne medzi sebou fungujeme a pomáhame si. Máme už ako taký život spoločný, že si vieme pomáhať, vieme sa stretávať či už s deťmi alebo nejaké spoločné aktivity. Tým pádom vlastne sa nám tu žije o mnoho ľahšie, pretože keď človek sa musí predierať nejakou samotou, kde naozaj nemá kto pomôcť, tak si myslím, že to má o mnoho ťažšie. S deťmi je to tu veľmi zaujímavé, alebo ani nezaujímavé, ale také náročné, ťažké. Lebo malé deti, kým ešte rodičov vnímajú ako celý svet, tak im to tu stačí, že si tu takto vybehnú. Ale od 3 rokov, od 4 už potrebujú viacej spoločnosť iných detí a tu je to ťažké. Ísť odtiaľto 1,5 kilometra do kopca, aby sa stretli s inými deťmi, sme nemohli ani zďaleka každý deň. Takže začali sa ukazovať prvé vlastne také veci a deti si toto prostredie nevybrali, takže ani jedno z nich nechce vlastne tu žiť. Poď moja, poď. Som ti donesol pitie, poď. Môj voľný čas začína väčšinou až okolo tej pol 10. večer. Večer ešte vlastne dojíme. To znamená, že my máme voľný čas, keď si ho dokážeme vytvoriť niekedy po obede, nejakú siestu. Keď sa dorobí syr, poupratujú sa veci a môžem si sadnúť na internet, pozrieť si poštu. Toto je naša stránka, naša ako keby súkromná vlastne našej aktivít, ktoré robíme, vlastne robíme toto ústranie. Myslím si, že tá civilizácia je nastavená veľmi zle a že hoci by som od mnohých vecí, ktoré tu nefungujú dobre, rád ako odišiel, tak napriek tomu v tom meste je toľko veľa zase iných vecí, ktoré by mi prekážali, že neviem, či by som tam mohol byť šťastnejší a fungovať lepšie. Všetci ľudia, bez ohľadu na to, ako žijú, majú ako keby jeden spoločný cieľ, ktorý ich vedie, a to je byť šťastný. Všetci vlastne ako keby máme ten istý cieľ, ale každý ho dosahujeme iným spôsobom a pre mňa je vlastne najdôležitejšie, aby som ja bola šťastná a aby som našla nejaké svoje naplnenie, pri ktorom vlastne by som už nemusela mať možno toľko trápení, ale to je možno iba nejaká ilúzia alebo utopia, neviem. Myslím, že to šťastie je asi najdôležitejšie.